sú výborné čokoládové vianočné koláčiky s extra šťavnatou orechovou plnkou. Skúsila som obmeniť pôvodný recept do zdravšej alternatívy a vymenila stužený tuk za kokosový olej a práškový cukor za trstinový. Som sa trochu obávala, či dobre stuhnú, ale podarilo sa, výsledok je krásne chrumkavý a neskutočne chutný. Kokosový olej dodá jemnú kokosovú arómu a trstinový cukor zasa príjemnú karamelovú chuť. Na plnku potrebujeme pomleté orechy spolu s cukrom, rozienkami a rumovou esenciou, ktoré pridáme do horúceho mlieka s maslom. Povaríme asi minútku a odstavíme. Nad parou rozpustíme kokosový olej a čokoládu. Rozpustenú polevu nalejeme do odmerky a polovicu nalejeme na dno košíčkov. Necháme stuhnúť a čokoládu v odmerke zatiaľ vložíme do hrnca s horúcou vodou, aby nestuhla. Orechovú plnku porozdeľujeme kávovou lyžičkou do košíčkov na stuhnutú čokoládu. Je dobré kôpky orechov mokrým prstom trošku roztiahnuť, aby z košíčkov nevytrčali. Plnku pozalievame zvyškom teplej čokolády a necháme stuhnúť. Ešte predtým, než čokoláda celkom stuhne, ozdobíme ju orieškami alebo lentilkami.